Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. Na ako dlho sa volí Slovenskej republiky prezident? Na 5 rokov. Do ktorého štátu sa dostanete z Českej republiky cez hraničný prechod rozvadov Nemecko? Stále som strieborná úroveň, do zlatej chýba 210 bodov. To je veľa. V ktorej krajine leží mesto Teherán? Irán. Aké pohorie prechádza Rumunskom Karpaty? Kto napísal knihu Spalovač mŕtvol? No koho by som dal? Vymeníme. No, Škvorecký. Teraz neviem, čo sa stalo. Ktoré písmeno patrí na miesto otáznika? USA. To vyzerajú byť skratky štátov. DD. DDR. Nemecká demokratická republika. Ktoré zviera je najväčším suchozemským predátorom? Medveď. Objaviteľ penicilínu Fleming. Ktoré krajiny spolu bojovali v storočnej vojne? Francúzsko, Anglicko. Ktorý ostrov je známy gejzírmi? Island. Koľko kilometrov má rovník po celom obvode? Polmer 6 krát 6, 40 tisíc by to mal byť. Dobre. Ktoré číslo nepatrí medzi ostatné? Deliteľné tromy. Štvorka nie je deliteľná tromy. Taká možnosť tu ani nie je. Nejako to bude asi súvisieť s tými časťami. Dvanáctka sa dá štyrmi, 72 sa dá štyrmi. Tieto dve sa nedajú štyrmi. 17, 8. Sú tam párne čísla, nepárne čísla. Čím je to číslo nejako výnimočné, že by prvo číslo. 17 je prvo číslo. Iné prvo číslo tam nevidím. Tak 17. Je to tak. Akou farbou sú najčastejšie nafarbené kostoly v Rusku? Zlatou. Železnice sa nenachádzajú v Fínsku, v Islande. Island nemá železnice. Ako sa volá kráľ Lemurov? Julien. V ktorom storočí vládla Mária Terézia? 800 to 18 700, no to by mohlo byť 18. storočie. Ktoré zviera môže žiť 2 roky bez jedla? Tarantula. Aká automobilka má vo svojom znaku bíka? Lamborghini. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Ako dostanem z dvojky, štvorky a jednotky 14? 4 krát 2 je 8. Alebo si myslím, že je to dve čísla, to nepasuje.
4x2 je 8. Alebo 2 na štvrtú je 16. Minus 1 je 15. 4x5 je 20. 5x... Tu by to lžeš. 5x5 je 20, plus 3 je 23, plus 1. Teda je 8, plus 1 je 9, to je málo. 4x3 je 12, plus 1 je 13. Ako dostať z dvojky štvorky a jednotky štrnásku. Môžem to brať ako 24 minus 10. Nepasuje. Je to trojuholník, tak niečo s trojkou. 4x2 je 8. Plus 1 je 9. 4x2 je 8. 4x3 je 12. Že mi násobí. 4x2 je 8. 2x3 je 1 sú 2, 4x3 je 1 sú 4. 8 plus 4 je 12. Plus 2 je 14, že by to vynásobí 3x. 4x3 je 12. Plus 4 je 16. Tam je to príliš veľa. Napovedu nemám žiadnu. Mám vymeniť otázku, ale to nevymením. Ktoré číslo bude na miesto otázka? Zlomky. Zlomky to nejdu. 4 polovice 4. Na druhu je 16. Čím väčšie čísla, tým je to väčšie. No. 5, 5, 4. 5x3 je 15. 9, 12x2. 6, 7x2. Jasne ščítať. 10, 14x2 je 28. Také jednoduché. Ščítať a vynásobiť dvomi. Koľko zvierat je možno vytvoriť z týchto písmen? No, to dám vymeniť. Územie Patagónie nájdete v Argentíne. Stále plný počet životov. Tu je to násobenie. Zelené 10-30. Aké národnosti bola prvá žena vo vesmíre ruskej? Akú farbu má trojuholník? Modrú. Film Nespútaný Django, Quentin Tarantino. 10.12. bola ustanovená vláda národného porozumenia Čalfa, Marian. Peter Hapka bol skladateľ. Ktorí sú dva listovi veľmi často označovaní skladkou CR7. Cristiano Ronaldo. Veľteľ školy, kde chodia Bartali za Simpsonovci, sa volá Skinner. Čo je to manga? Japonský komiks. Winston Churchill bol Angličan. Španielsko je na polostrove Pirenejskom. V starých povestiach českých nenájdeme príbeh o Jánovi Husovi. Koľko do zlatej? 176. Veľa, veľa.
Ktorá chránená krajinná oblasť neleží na Morave? Litovel, Biele Karpaty. Hlasovanie ostatných, Blanský les. Za koľko bodov je basketbal trestný? Za 3. No neviem, či za 3. Dám 3. Za 1. Trestný hod je za 1. Kde sa nachádza Normandia vo Francúzsku? Gleit je ochranný list. Ochranný list. 4 životy. Najstarší zachovaný most je kamenný most v Písku. Jagr mal 68. Ktorého mesta pochádza slávna dvojica Romeo a Julia Verona? Jedenásť, dvanásť, o jedno, o osem, o 27. To vyzerajú by tretie mocniny. 4 na tretiu, 5 na tretiu je 125, takže dokopy by to malo byť 236. Ktorá z menovaných nebola Kroková dcéra? Libuše alebo Šárka? Kroková dcéra nebola Šárka. 3 životy. Vladimír Menšík, dal by som Ivančice, Ostrava. Dám Ostrava, budú to Ivančice. Dám Ivančice. Dobre. Kto nosí vianočné darčeky vo Fínsku? Joulu Puki, to vyzerá tak po fínsky. Ktorý obrazok je rovnaký. Ideme na nohy. 3-3. Nohy, nohy, nohy. Vypadá jednotka. Vlasy. Vypadá dvojka, zostávajú 3, 4, 5, 6. Ideme na ruky. Tu chýba ten palec, zostáva 3, 5, 6. 3, 5, 6. Chvost, tu je príliš malý, zostáva 3, 6. Čo som ešte nepozeral, čím sa líšia. Prsty rovnaké. Nemá tu nejako malo prstov, 4, tento má iba 3. Takže trojka. Kytice napísal Karel Jaromír Erben. Znalcov rastlinnej výroby nazývame agronom. Z ktorej sme organizácii vznikla súčasná organizácia Spoločnosti národov. O Spoločnosti národov. Koľko mincí treba presunúť, aby vznikol obrazec? To, tieto dve môžem takto nechať, takže presunúť treba dve. V ktorom roku sa konala olympiáda v Nagáne? V 98. Rossoneri, červeno-čierny, Inter Milano, Juventus, AC Milano. Ktorá z uvedených planét nepatrí medzi trpasličie planéty? Mars. Kalamajka je hudobný nástroj alebo halenka? Kalamajka, halenka. Dáme napovedu. Tanec, kalamajka. Tanec kalamajka. Roztočenie ronda. Práter je v Rakúsku, vo Viedni. Ktorý nie je rovnaký. Ideme najskôr na ten vrch. To vyzerá byť v poriadku všade. Spodok všade. Nohy. 4. 4, 4. 4, 4. Peťka vypadá, zatiaľ nie peťka, z druhej strany 4. Peťka, štvorka, fuč, peťka, zostáva 1, 2, 3. Ideme na oči, chyba to, zostáva 1, 3. A
teraz čím sa líši 1, 3. A tu chýba ten, to je trojka. Prvý diel trilógie Pána prstenov. Spoločenstvo prstenov. A teraz kedy zastaviť, dáme si nejako na čas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nebezpečná odmena. Napovedy, to by som chcel získať na 3 úlohy. Koľko párov rovnakých rýčiek? Táto prvá nie je rovnaká. Táto druhá vyzerá, že je. Takže prvý pár. Táto. Oči rovnaké, pluty rovnaké. Druhý pár. Táto. Tretí pár. Táto štvrtý pár, táto piatý pár, táto šiestý pár, šesť párov. Cez správu je Vltava, opica. Dobre, môžem používať napovedy. Koľko chcem. Najmenší kontinent by mala byť Antarktida alebo Austrália. Austrália je najmenší. Dobre. Ešte stále mám neobmedzené nápovedy. Harry Potter a Radcliffe. A ktorý obrazok chýba, to si dám hneď hlasovanie. Číslo 3 chýba. Takýto kopček, kúsok rieky, takže 3. Dobre, stále ešte mám nápovedu. Karel Poláček nenapísal knihu Štyria stanku a pes. Napísal troch veteránov, 7 krkavcov, bolo nás... Počkaj, napísal, bolo nás 5. A napísal, bolo nás 5. Nie, nenapísal. Poláček, bolo nás 5. Dobre. Škoda, že skončili tie napovedy. Politické harašenie uvádzal Šimek. Šimek. V ktorej krajine nenájdeme pevninský ľadovec v Českej republike? Akému žánru má blízko nespútaný Django Western? Western, hľadám. Dobre, mám plný počet životov, takže možno dojdem až na koniec, uvidíme. Kde nájdeme takmer 1000 km dlhú rieku Ebro. Španielsku by som dal. Dendrológie, nauka o drevinách. Predstaviteľom Jamesa Bonda nebol... Bol Brosnan. Connery, Roger Moore, Gregor, nebo Evan McGregor. Toto 7. oslavujú v Spojených štátoch Deň nezávislosti. To je 4. júla. Synonymom pre potlesky a aplauz. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 9, 8, 7, 2. 1-4-0-4. No, akú mám napovedu? Hlasovanie ostatných, to asi aj na konci využijem. 9-7-16-1-17-8-10-18. 9-8-7-2. Je vzťah v poriadkoch alebo po slobcoch. Je tam 0-4-1-4. No. Netuším, o čo tu ide. 9-7. Tam sú samé párne, no ale...
moc nepomôže. Počkaj. 9 krát 8 je 72. 7 krát 2 je 14. 1 krát... Počkaj, to 8 je 72. 7 krát 2 je 14, 1 krát 4 je 4. A 0 krát 4 je 0. Super. Medzi slovanské jazyky nepatrí taliančina. Aj keď sme sa dozvedeli v dnešnej lekcii ukrajinský s tým, že ukrajinčina má blízko, tuším, k taliančine. Bližšie ako k slovanským jazykom. Dve zápalky, tri zápalky, štyri zápalky, päť zápaliek. Vidím tu 1, 2, 3 a nevidím 4. Hľadám 5. 1, 2, 3, 4, 5, takže dvojka. Horror Bram Stoker napísal Drakulu. Cyprus sa nachádza v Sredozemnom mori. Značka Laurina Clement pochádza z Česka. Troška si to oddelíme. PlayStation 5 samozrejme nevyhrám. Nevyhrám. Jasné. Hlasovanie ostatných. Supernova, vybuchujúca hviezda. Koliesko je na smere. Proti bude dvojka, štvorka a peťka, čiže tri. Slovanský boh hromov a bleskov je Perun. Pre stále plný počet životov, pribúdajú nápovedy. Bulharsko je na Balkánskom polostrove. Toto keď zložíme, ktorá kocka bude identická. Takže červená a čierna musia byť oproti sebe, takže nemôžu byť takto pri sebe nikdy. Jednotka vypadá. Aj šeska vypadá, to sa nemôže stať. Jednotka a šeska, fuč. Teraz. Oproti sebe bude aj táto červená a ružová. Takže pri sebe nemôžu byť. Jednotka vypadla, dvojka vypadá, šeska. Zostáva 3, 4, 5. 3, 4, 5. Zelená, ružová, tak to by vedľa seba mohli byť. Mohla by sa dostať čierna na vrch. Čierna na vrch. Ružová tam. Typujem 5, ale nie je to isté. Nie. Štvorka. Štvorka. Štvorka, prečo nemohla byť peťka? Štvorka zelená, žltá, tento ohnem tak. No, mohla som si to troška, tá štvorka sa dá predstaviť. Škoda. V ktorom roku získala Nobelovú cenu mieru Matka Teresa? Dal by som taký 79. Aj to tak bude. 79. Ktoré číslo chýba? Sú tu dve skupiny, 1, 2, 3, 4, to tam je a potom je medzera 6, 7, 8, 9. Takže 9 myslím, že chýba. Turkmenistán leží v Ázii. Film, v ktorom významný muž zachránil vyše 100 000 židov, sa nazýva Schindlerov zoznam. Tak, Schindlerov zoznam. Drift. Jadený šmyk. S poctivosťou zajedeme najďalej. Priamy prístup ku Kaspickému moru nemá. Že by Turecko. Dáme Turecko. Ako sa nazýva organizmu, ktorý žije z tela iného organizmu? Parazit. Autorom teórie relativity Einstein. Prvý samostatný československý štát 28. október 1918.
Asi to postaviček nie je jedno z postav detského komiksu Štvorlístok. Emanuel Bobik, Pindia, Mišpulín, Emanuel Motil, Emanuel nie. Najdlhšou riekou sveta je Amazonka. Rúže z Texasu, Valdemar Matuška. Karpaty najväčší. Vlachovský štít. Tábor sa nachádza v Juhočeskom kraji. Hokej môže mať maximálne koľko? 5. A brankár je 6. Pri náhodné nápovedy dobre. 4 životy. Pícha a predsudok. Austinova. Dobre, ďalšia nápoveda. Blížime sa k koncu. Dúfam, že tam aj dôjdem. Prvý obrázok patrí na miesto otáznika. Toto som už mal a mal som to zle. Tak. Ako to je? Keď porovnávam prvý s posledným, doplním to ako keby do štvorca. No nie. Do štvorca doplnenie by bolo takto. Zmením tú uhlopriečku. Takže je tam takto, takže by to malo byť nejako takto. Takže tento trojuholník je nie bečko. Skúsim. Je to tak. Zastavím to hneď. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika. Je to ščítanie, to čo rovnaké vypadá. Keď to dám dokopy, bude v štvorci kruh, vypadnú tieto dve, takže budú tam iba dve bodky. A dve bodky sú na tejto. Čím sa liší Bčko a Dčko. Takže vypadnú dve bodky a vypadne aj táto čiara, lebo je to rovnaká. Takže Dčko. Členom akej údobnej skupiny bol Robert Plant. Plant Zeppelin. Tri z nasledujúcich športov nie je súčasťou triatlonu. Skok do výšky. Prvú zlatú olympijskú medailu získal český hokejisti na hrách na Gane. Ako sa volá grécky boh podsvetia Hades. Teraz dám dlho a vyhrám opäť len i rondony. Tu niečo ani nebolo. Nápoveda. Slnka, Zem od Slnka, Merkur, Venuša, Zem, tretia. Ktorá krajina, oblasť leží v Čechách? Krajina, oblasť Palava je. Dáme 50 na 50, Palava, Český raj, Palava, Český raj dám. A stúbe na Morave, štát, sveta najmenší, dáme Vatikán. Koľko máme dosť životov, aby som to došiel. Za koho sa vydala Daenerys v prvej časti Hra o trónu? Khala Droga. Koľko rozdielov je medzi obrázkami? To sa mi príliš nechce zisťovať, ale zistím to, takže ideme. Oči súhlasia, úsmev zmenený, bodka 1, bodka navyše, zatiaľ 2. Tuto palička 3. Ďalšie 4. Tuto malo byť trocha ináč. A či sa to bere teraz za 2, 5, 6. Malo to byť posunuté tak viacej. No, 5, 6 alebo 5. Dáme 6. 4. Ja som tam našiel o mnoho viacej. Markomani boli starovek, germánsky kmeň.
Rozprávka Traja veteráni vznikla podľa predlohy Vericha. Denný limit som dosiahol do zlatej úrovni 86 bodov. Spokojnosť.